Tu je kalkulačka dôchodkov, ktorá vám spočíta dôchodky zo 4 dôchodkových pilierov. Zadajte svoj vek, hrubú mzdu a z dôchodkovej prognozy alebo z elektronického účtu poistenca zadajte aj POMB, priemerný osobný mzdový bod. Dajme tomu, že vo vašom prípade 1,5. Povedzme, že ste aj v druhom pilieri, keďže väčšina z vás je a väčšina budeme hádam už dneska v indexovom. Spočítajme si výsledok pre 44-ročného človeka. 939 eur celková penzia, časť zo sociálnej poisťovne, časť z druhého piliera. Kalkulačka vám však povie, koľko vám bude na dôchodku chýbať. Bude vám chýbať takmer 300 eur mesačne voči vašej čistej mzde. Preto matematicky vám odporúča, aby ste investovali 130 eur mesačne. Dajme tomu, že nemáte na to, aby ste investovali 130 eur mesačne, máte, dajme tomu 100 mesačne. Výsledok sa výrazne zlepší, pretože vďaka pravidelnému investovaniu vaša penzia poskočí na 1162 eur a z toho vám štvrtý pilier alebo súkromné investície prinesú 224 eur mesačne. Pohrajte sa s kalkulačkou, môžete si tam namodelovať viacero scenárov.